Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte pri obrazovkách. Francúzsky prezident Emmanuel Macron dnes pricestoval na dvojdňovú návštevu Srbska. Na pláne malo 16. hodine stretnutie s prezidentom Alexandrom Vučičom a čaká ho aj rad ďalších oficiálnych diplomatických zasadnutí. Existujú viaceré analýzy a závery, prečo Macron navštívil našu krajinu. Podľa niektorých preto, aby sa priamo informoval o možnostiach pokračovania dialógu medzi Belehradom a Prištinou, alebo aby posilnil vplyv v jeho krajiny na našom území, či preto, aby sa predstavil ako líder Európskej únie. Táto návšteva je určite významnou udalosťou pre Srbsko, keďže ide o prvú návštevu prezidenta Francúzska v Srbsku po roku 2001, kedy tu bol na návšteve vtedajší prezident Jacques Chirac. Prezident Alexander Vučić vyhlásil, že Macronova návšteva potvrdzuje, že Srbsko a Francúzsko sú na dobrej ceste dosiahnuť vyššie úrovne politickej a ekonomickej spolupráce. Podpredsedníčka vlády a ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová sa dnes stretla s delegáciou Svetovej banky. Na čele tejto delegácie sú šéf banky v Belehrade Steven Negdva a globálny riaditeľ financií, konkurencie a inovácií Alfonso Garcia Mora. Témou stretnutia bolo zveľadenie podnikateľského ovzdušia a zvýšenie konkurencie schopnosti Srbska, posilnenie finančného trhu a tiež realizácia reforiem v našej krajine. Michajlovičová prizvukovala, že tento, ako aj budúci rok, sú veľmi dôležité pre srbskú ekonomiku. Keď ide o hospodárske ovzdušie, veľa je už urobeného, ale pred nami je ešte stále veľa práce. Automoto zväz Srbska vyhlásil, že dnes bola na našich cestách zvýšená dopravná premávka v Belehrade aj vo väčších mestách. Naďalej sú zápchy a kolóny možné na úsekoch, na ktorých sa vykonávajú stavebné alebo údržbové práce, a preto treba zvýšiť opatrnosť za volantom. Na mýtniciach je situácia stabilná a nečaká sa dlho. Podľa posledných informačných správ z pohraničnej polície, osobné automobily sa na hraniciach nezdržiavajú dlho. Na hraničnom prechode v Prešove sa na výjazde zo štátu čaká 20 minút a na Gostunie je čakacia doba okolo 30 minút. Nákladné vozidlá na Chorgoši a v Šíde na výjazde zo Srbska čakajú 3 hodiny a v Batrovciach a Kelebii 2 hodiny. Presný stav na hlavných hraničných prechodoch si môžete skontrolovať vďaka online kamerám na stránke Automotozväzu Srbska kamere.amss.org.rs. Na Slovensku v Detve včera vrcholil 54. ročník folklórnych slávností pod Poľanou a popoludnejší program sa niesol pod heslom Krajanská nedeľa. Tu už tradične vystupujú zahraniční Slováci a tentoraz sa publiku predstavili súbory Slovákov z Maďarska, Česka, Rumunska, Poľska, Francúzska, z ďalekej Austrálie a Srbsko. Tentoraz zastupovali dva súbory, Detvan z Vojlovice a Jednota zo Šídu. Žatva pšenice, ktorá už mala byť skončená, no znemožňovali ju časté dažde, v staropazovskej obci sa v týchto dňoch dokončuje. Momentálne je vlaha optimálna, hektoliter okolo 73 až 74, výnosy sú okolo 6 tón na hektár a poľnohospodársky výrobcovia sú znepokojení cenou, ktorá minulý týždeň predstavovala 16,5 dinára. Vzhľadom na nepriaznivé podmienky po siatí a pomalom klíčení nebola pšenica na jar dostatočne pripravená, bola riedka, a ďalším problémom bolo rozšírenie buriny, ktorej sa v daždivom počasí dobre darilo. Tento raz bola v staropazovskej obci pšenica posiata na rozlohe okolo 6 tisíc hektárov, čo je o 10 až 15 % menej ako minulý rok. Viac než 100 vytunovaných, teda upravených aut, mohli včera návštevníci vidieť na treťom zraze organizácie Speed Hunt Teamu. Tento zraz mal aj humanitárny, aj spomienkový charakter a spomínalo sa na pamiatku Nikolu Vulinoviča, ktorý minulý rok prehral svoj boj so zákernou chorobou. Jeho mama Liliana Vulinovičová založila združenie Objatie srdcom, ktorého cieľom je pomáhať deťom s diagnózou rakovina. Pri tejto príležitosti rodina Filipa Bzovského, ktorý len nedávno podľahol
podľahol ťažkej chorobe, darovala združeniu finančné prostriedky, ktoré boli pôvodne vyzbierané na liečenie syna. Predseda Speedhunt týmu Milan Jovanovič vyhlásil, že tento zraz zorganizoval nielen preto, aby sa zišli milovníci autotúningu, ale aby aj preukázali svoju humánnosť. Všetky prostriedky, ktoré sa na tomto zraze vyzbierali, jednak od dobrovoľných darcov a jednak z predaja tričiek a nápojov, a ide o hodnotu 85 400 dinárov, sú určené pre malých onkologických pacientov. Zajtra bude sucho, do obeda skôr oblačnejšie počasie, popoludní aj slnečné intervaly. Teploty v rozmedzi od 15 do 27 stupňov. Slabý vietor pocítime zo severu a severozápadu. Na dnes to už bolo z našej strany všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.